vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Chcela sa stať lekárkou, pomáhať ľuďom v ich bolestiach a utrpení. Urobila na lekárskej fakulte všetky skúšky, promóciám ju však nepripustili. Pre jej rasový pôvod. V roku 1942 ju v druhom transporte mladých, slobodných, práceschopných dievčat odvliekli do Auschwitzu. Prežila v ňom viac ako 3 roky, zachránila desiatky žien, pomohla alebo aspoň zmiernila utrpenie tisíckam. Margita Švalbová. O jej osude sa dnes budem zhovárať s Katarínou Meškovou-Hradskou z Historického ústavu SAV. Moje meno je Veronika Homolová-Toltová, som editorkou JOJ History. Katka, vítaj u nás. Ďakujem pekne. Ako si sa ty zoznámila s doktorkou Švalbovou? V mojom živote už je zvykom, že sa všetko deje ako náhoda. Aj to stretnutie a prvé zoznámenie s Margitou Švalbovou, to bola vlastne náhoda. Keď sa po nežnej revolúcii začalo hovoriť o židovskej otázke, ktorá bola dovtedy veľmi tabuizovaná, tak v Múzeu Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici spolu s Terezinskou iniciatívou, z Terezína, sa konala konferencia o rezistencii v koncentračných táboroch. No a na pódiu sa zišli dve veľmi významné ženy. A v mojom živote boli naozaj veľmi významné. Jednou z nich bola Eta Wetzlerová, ktorú som poznala ešte z detstva svojho, a druhá žena bola Margita Švalbová. No a tieto dve dámy sa zhovárali medzi sebou o tom, čo všetko zažili v koncentračnom tábore v Auschwitzi. Bolo to veľmi emotívne, veľmi emotívne. Skončilo to so slzami. A keď sa konferencia skončila, prišla som za Mancou Švalbovou a opýtala som sa jej, či by sme mohli spolu sa stretnúť a zhovárať sa o všetkom, čo ma zaujíma. No a bolo to také spontánne, veľmi spontánne, aj z jednej, aj z druhej strany a sme si padli do oka. Ja som hneď vedela, že toto je žena, ktorá mi urobí poriadok v hlave v otázkach, lebo už som sa vtedy zaoberala židovskou otázkou. Už som sa zaoberala holokaustom a mala som tesne predtým, ako som začala písať na túto tému, dizertačnú prácu. A bola som jej nesmierne vďačná, keď mi povedala, ty budeš tá, s ktorou sa budem stretávať. Ja som Manca a ty budeš pre mňa Katarína. No a to pre mňa bolo začiatok nádherného vzťahu dvoch žien, vekovo úplne rozdielných, vzťahu, ktorý ma ovplyvnil na dlhé, dlhé roky. Chápem. Ona pochádzala z Liptovského Mikuláša, z takej lepšie situovanej teda rodiny, napriek tomu, že otec jej zomrel veľmi skoro, jej mama dokázala vlastne tú rodinu udržať. Myslím, že oni podnikali v mlynoch alebo v niečom podobnom? Ja si netrúfam povedať, že by pochádzala z nejakej lepšie situovanej rodiny. Nezabudneme na to, že sa Manca narodila v 1915 roku. A to už bola vojna, prvá svetová vojna. Narodila sa ako štvrté dieťa, najmladšie. No a tým pádom samozrejme bola miláčikom celej rodiny a hlavne u otca. Otec bol veľmi citlivý, veľmi jemný, ale pretože bol tým obchodným cestujúcim a putoval po Slovensku, nemal veľmi veľa času na nejaké nežnosti, ale Manca k nemu veľmi prilnula a on k nej. Mama bola z Brna. Bola to veľmi aktívna, veľmi agilná, tak ako mi Manco o nej rozprával, veľmi sebavedomá, veľmi, veľmi akcieschopná žena, ktorá mala veľmi veľa záujmov, zaujímala sa o divadlo, o kultúru, o umenie a v tomto duchu vychovávala aj svoje 4 deti. Ale pridala k tomu, že sa musia naučiť byť samostatné a musia mať ten obrovský pocit solidarity v sebe a pomoci k druhým ľuďom. Toto na Mancu veľmi zapôsobilo. Smola bola, alebo nešťastie bolo v tom, že keď mala 13 rokov, tak jej otec zomrel. No a vtedy sa pre každú rodinu samozrejme mení život. No a tak sa to zmenilo aj v prípade Manci. Tam celú iniciatívu chopila celej iniciatívy mama.
pochopiteľne, a jeden z najstarších bratov, ktorý sa začal o rodinu starať aj po tej materiálnej stránke. Uh-huh. Jej sa však teda podarilo dostať aj pri týchto ťažkých rodinných situáciách na medicínu, aj ju teda úspešne študovala, takmer ju teda ukončila, ale nebolo jej to dopriate. Ona, pokým sa dostala na tú medicínu, tak sa udialo veľmi veľa vecí. A na toto som sa zvlášť pýtala, lebo v mojich očiach už od prvej chvíle, ako som povedala, bola Manca taká veľmi životaschopná. Bola to veľmi drobná, útlá žena, ale bola veľmi akcieschopná. A ako spomínala, tak od mladosti, skorej mladosti, mala veľmi vyvinutý ten cit pre spravodlivosť a pre sociálne veci a chcela pomáhať ľuďom. Ale zároveň bola veľmi ľavicovo orientovaná, čo bolo, hádam, v tej dobe aj pochopiteľné. A pochopila, že nesmie ostať stáť na jednom mieste, že tú svoju energiu musí niekde zúročiť a využiť. No a tak sa začala angažovať v politických veciach. Začala vyrábať letáky a hlavne začala tie letáky distribuovať tam, všade, kde sa mali dostať. No a boli to letáky, ktoré boli na tú dobu veľmi ostré. Vyzývala ľudí na to, aby sa nedali vykorisťovať, aby mali čo najviac k sebe spolupatričnosť vybudovanú. A keďže sa tieto letáky dostali všade tam, kam chceli sa dostať, dostali sa aj medzi vojakov. No a skončilo to tak, že vlastne si Mancu vyhliadli aj na polícii, a keďže chodila na gymnázium, prišli si jedného dňa pre ňu do triedy, vzali ju z vyučovania a zobrali ju domov, aby im dala všetky letáky a všetky materiály, ktoré vyrábala, aby im odozdala. Ale nič nenašli, pretože akcieschopná mama, ktorá tušila, že sa niečo môže stať, poschovávala a zničila všetky tieto veci. No skončilo to tak, že Manca bola vylúčená zo štúdia na gymnáziu. A pre ňu to bol absolútny trest. To bolo niečo ako rozsudok smrti pre ňu. Ale znova vynaliezavá mama sa vynašla. Našla si cestičky, ktorými šliapala, aby vyslobodila svoju dceru spod tohto trestu. Manca zmaturovala, ale mala trojku s mravou. No a keď sme sa na túto tému zhovárali, tak nikdy na to nezabudnem, že ona s takým sarkazmom, ktorý je bol vlastný, povedal, že mňa vôbec nemrzelo, že som mala trojku s mravou. Pre mňa bolo podstatne niečo iné. No a aj napriek tomuto, že pretože ten trest a to ten bilak, že vlastne som bola pod sledovaním polície, napriek tomuto sa jej podarilo dostať sa na lekársku fakultu Univerzity Komenského. Chcela byť lekárkou a tento svoj sen si mienila splniť do bodky. No a prvé roky štúdia boli v pohode. Darilo sa jej, skúšky robila veľmi dobre a v termíne, na čas. No ale potom pravda sa doba menila. Už boli 30. roky 1931, už nastúpil Hitler v Nemecku. A tá situácia pre Židov začala byť veľmi zložitá. A v tomto období sa práve už začalo prenasledovanie Židov. Ľudia na Slovensku sa začali deliť na tých, ktorí boli Slováci, a na tých, ktorí tými Slovákmi, pravom slova zmysle, až tak neboli. A čoraz častejšie sa začalo vyslovať slovo Žid a začali sa spájať všetky neduhy, ktoré spoločnosť prežívala, v ktorých sa spoločnosť ocitla, sa začali spájať so Židmi. No a sama Manca spomínala, že tie prvé náznaky antisemitizmu pocítila na vlastnej koži. Začal potom platiť samozrejme numerus clausus, až pokým numerus nullus. Manca bola vylúčená z vysokoškolského štúdia. A pre ňu to bol otrasný zážitok a vlastne zlyhanie nielen jej, ale celej spoločnosti. Domov sa do Liptovského Mikuláša nevrátila, zostala v Bratislave. Zamestnala sa ako pomocnica v domácnosti v jednej židovskej rodine. Áno. A potom, keď Ústredňa Židov organizovala ošetrovateľský kurz, tak sa do neho prihlásila. Je to tak, presne. Ona sa nevzdala aj napriek tomu otrasu, ktorý zažila. Sa nevzdala. A to vlastne bolo typické pre ňu po celý jej život, aj po celých tých 10 rokov, čo sme sa stretávali. Nevzdala sa, zamestnala sa v rodine židovského obchodníka s obilím a s múkou, volal sa Brown. Tam mu viedla domácnosť a vedela, že niečo sa bude musieť stať, aby sa dostala
do iného prostredia. V tom čase Ústredňa Židov, a to treba povedať, že Ústredňa Židov to bola organizácia, ktorá bola jedna jediná, v ktorej mohli a museli byť vlastne Židia zaregistrovaní, pretože keď vládnym nariadením slovenská vláda po autonómii po 38. roku nariadila, že musia byť zlikvidované všetky židovské záujmové organizácie a nebolo ich málo. Všetky židovské strany musia byť zlikvidované. Ale jedine Ústredňa Židov, ktorú štát v 1940. roku doslova nanútil a naoktrojoval, pretože to bola povinná organizácia pre všetkých Židov, museli byť členmi tejto organizácie. A bola to organizácia, ktorá mala Židov zastupovať vo vzťahu k štátu. No a keďže sa už schylovalo k tým represiám proti Židom aj v ekonomickej oblasti, tak Ústredňa Židov, inak medzi nami ja mám na Ústredňu Židov veľmi kritický názor, ktorý som síce párkrát trošku už korigovala, ale ešte stále ju mám ako ju evidujem ako veľmi kritický. Tak Ústredňa Židov zorganizovala tzv. Prevrstvovacie kurzy. Uh-huh. A jedným z týchto kurzov bol aj kurz pre ošetrovateľky. Čo Manca využila pochopiteľne, a keďže mala to blízko k tej svojej lekárskej praxi, ktorú nevykonávala, tak sa do tohto kurzu prihlásila. Odvlečená bola vlastne v druhom transporte zo Slovenska. Teda sústredení boli na patronke, odchádzali zo železničnej stanice v Lamači. A ako, respektíve, verila ona vtedy ešte tej propagande, že naozaj teda odchádzajú na prácu? Ja, ak môžem, poviem ešte pár viet k tomu, Iste. Prečo vlastne prišlo k týmto deportáciám. Ono, nezabudneme na to, že Slovensko je štát vedený katolickým kňazom Jozefom Tisom, už sa veľmi verbálne hlásil k spolupráci s Nemeckou ríšou. Už bolo po salzburských rokovaniach v júli 1940 boli, kde Hitler vlastne nariadil smerovanie, vnútro aj zahranično-politické smerovanie Slovenska. Salzburské rokovania, ktoré boli vlastne tým implantovaním myšlienok národného socializmu, nemeckého národného socializmu na Slovensko. Už boli ďalšie rokovania, zákulisné, otvorené v oktobri 1941, keď bol Jozef Tiso pozvaný k Hitlerovi do jeho hlavného stanu, kde si vypočul Tiso, dali mu možnosť vyjadriť sa, ako by si predstavoval riešenie židovskej otázky, kde vlastne padlo poprvýkrát, že slovenský štát si nevie rady so Židmi, že čo robiť ďalej so Židmi. Tak už v tomto prostredí už tie rozhľadenejší Židia, a Manca Švalbová patrila medzi nich, pretože veľmi pozorne sledovala všetko, čo sa deje. V Nemecku, predovšetkým v Nemecku. A vedela sa tak nejako zorientovať a vedela vidieť za roh, a vlastne pochopila, že nad Židmi sa stiahnu mráky. A propaganda, o ktorej ty hovoríš, ako hlásna trúba každej vlády, to platilo, platí a bude platiť, veľmi využívala práve túto situáciu a ľuďom doslova nanútila ten stereotyp náhľadu na Žida. Žid má obidve ruky ľavé, a je na čase, aby začal pracovať. Ono totiž naozaj platilo v tej dobe, že Židia sa vyhýbali fyzickej práci, pretože mali dispozície na iné veci, na štúdium a na prácu v jednej mechanike a tak ďalej. A toto v spoločnosti veľmi rezonovalo, že vlastne štát, ktorý potrebuje mať pracovné síly, ich nemá, pretože Židia sa nevenujú fyzickej práci. Toto bola alfa a omega celej propagandy, okrem toho, teda, že Židia musia byť potom v neskoršom období eliminovaní zo slovenskej spoločnosti a musia odísť teda na ten východ, kam ich deportovali. Manca tejto propagande neverila. Tak pochopiteľne, pretože ona bola, ako som už spomínala, veľmi rozhľadená a celý čas, čo sme sa zhovárali na túto tému, ju veľmi provokovalo a veľmi ju rozčulovalo to, že ľudia sklonili hlavy a nastúpiť dobrovoľne do tých dobytších vagónov. Ale na druhej strane, aj som sa pýtala, veď mali nejakú inú možnosť, vedeli, v
všetci o niečom. A práve v tomto období zlyhala tá ústredňa Židov, ktorá ich mala informovať všetkých veľmi zodpovedne o tom, čo sa všetko bude diať. Ja ešte využijem túto príležitosť, aby som povedal, že práve že do ústredne Židov prišiel človek, ktorý bol z ríše dodaný ako koordinátor riešenia židovskej otázky, Dieter Wislicený. Prvý poradca pre židovskú otázku na svete prišiel na Slovensko. Hoci Slovensko nebolo okupované nemeckou armádou, na Slovensku pôsobil ako prvý poradca pre riešenie židovskej otázky. No a tento prišiel spolu s ďalším funkcionárom do ústredne Židov a povedal, budú Židia deportovaní vtedy a vtedy, zjaci môžu so sebou toľko a toľko batožiny, nemusia sa báť, pretože idú pracovať. No a čo už bolo treba pre propagandu? Lepšie ho povedať ako to, že Židia idú do roboty na východ a že sa vrátia. A s týmto vedomím mnohí nastupovali do tých vagónov, že idú v podstate len na robotu a že sa o 2-3 týždne vrátia domov. O Dieterovi Wislicenom by som s tebou tiež veľmi rada hovorila. Ty si o ňom napísala knihu aj o tom procese, ktorý vlastne potom v 47. prebiehal v Justičnom paláci a bol teda popravený Wislicený. Ale vráťme sa k Manci Švalbovej. Odvliekli ju do Auschwitzu. Akým spôsobom ona spomínala na to, ako sa vlastne z tej bežnej väzenkyne stala tou lekárkou alebo ošetrovateľkou a lekárkou na tom revíri? Pýtala som sa aj na to, že keď vystúpila z vagóna, aký mala ten prvý pocit, aký mala ten prvý dojem z toho, že sa ocitla v úplne inom prostredí, v situácii, ktorú si nikto nevedel predstaviť, tak spomínala, že to bol pre ňu veľký šok, pochopiteľne. Ale že stále verila, že sa niečo musí stať a že sa tam ocitla nie náhodou, ale že čoskoro sa vyrieši všetko, aby mohla sa vrátiť domov medzi svojich. Hoci to bolo také opatrné verenie. Ona bola, že ona bola veľmi rozhľadená a veľmi videla za roh. Nasledujúci deň, keď bol apel, to znamená, že tých väzňov, tých Židov z vagóna postavili na dvor, začali ich počítať. A tam sa táborová, tá Elterste, taká bacharka, alebo akým slovom to nazvať, opýtala, že či je niekto lekár alebo aspoň študent medicíny. No, spoza toho celého davu, ktorý tam bol, sa Manca prihlásila veľmi rýchlo a povedala, že je v podstate neukončená lekárka, že jej chýba len jeden semester. No to bolo pre ňu obrovské šťastie v tom nešťastí, pretože okamžite bola zaradená do táborovej nemocnice. To, čo som si ja všimla aj v tej knihe, ktorú ste spolu napísali, Žila som životy druhých, a aj v tej, ktorá potom vyšla v jej teda samostatnom autorstve Vyhasnuté oči, je, že ona minimálne píše o sebe, ale píše o všetkých tých priateľkách, spoluošetrovateľkách, kamarátkach, aj pre ňu na prvý pohľad, alebo teda aj na neznáme ženy a dievčatá si spomína, lebo sa nikdy ich meno nedozvedela, pretože už ich doviezli na revír v stave, kedy teda nebol čas na zoznamovanie. Bolo pre ňu to najdôležitejšie, aby tu zostala tá spomienka aj na všetky tie, ktoré sa teda nevrátili? Pravda je, že Manca nikdy nehovorila o sebe. Ani v našej diskusii, ani v našej reči. Ona nikdy nepovedala, že cítila som sa strašne, hoci ja som to cítila medzi riadkami. To bolo jasné. Alebo bolelo ma to a to a trápila som sa, pretože som myslela na rodinu. Nikdy nehovorila o sebe. Pre ňu bolo naozaj podstatné, aby to, čo chcela zo seba vydať, aby dala tým, ktorí najviac trpeli. Ja keď sa spätne vraciam k tomu všetkému, tak si hovorím, že ona naozaj žila životy druhých. A tú knižočku, ktorú sme spolu napísali, lepší titul ani sme nemohli vymyslieť. Žila životy druhých. Rozdala sa úplne. A nielen pre slovenské židovky, ale ošetrovala, opatrovala a doopatrovávala francúzske, poľské, maďarské židovky. Keď sa stretla prvýkrát vis-a-vis so smrťou mladého dievčaťa zo Slovenska, mimochodom bola to rodinná príslušnička, veľmi blízka rodinná príslušnička Alexandra Bachnára,
ktorý bol veľmi významnou osobou slovenského židovstva. Tak príbeh totiž spočíval v tom, že mladé dievča pri nástupe ostatným dievčatám povedal, nerobte pre Nemcov, pretože aj tak nás zastrelia. Aj sa stalo, prišiel jeden SS-ák a zastrelil toto dievča. To bola ako prvá obeť slovenská, hovorí sa, že to bola prvá obeť slovenských židov. Manca jej nesmela poskytnúť žiadnu pomoc. Musela ju nechať vykrvácať, musela ju nechať zomrieť. A to bolo pre ňu otrasný zážitok, s ktorým sa ona ešte dovtedy nestretala. A netrúfam si povedať, že to bol ten zážitok, ktorý ju vlastne potom tak zocelil, že sa dívala na to zomieranie, na to každodenné zomieranie sa dívala úplne iným pohľadom ako ostatní. Ono snáď mi tu bude dovolené, že mi dovolíš, keď si vravela o tom, že dievčatá, o ktoré sa starala, o ktoré dbala a ktoré pripravovala na tú milosrdnú smrť. Ja som nadobudla veľmi citový vzťah k niektorým tým dievčatám. Do dnešného dňa si spomínam veľmi s láskou a s takým pohnutím duše na dievčatko z Michaloviec. Volala sa Šárika Moškovičová. Ja na to nezabudnem, ako mi Manca o tomto rozprávala a snáď mi to bude dovolené povedať aj v tomto kontexte. Určite, Katka, nech sa že, ti páči. Ak dovolíš, ja by som prečítala nejaký úryvok z tej knižky našej, pretože Šárika bola jedno z množstva dievčat a detí, čo bola samostatná, rokov. Áno, 16 rokov, čo bola samostatná kapitola, ale veľmi, veľmi ťažko pochopiteľná. No a Šárika, ako ju Manca definovala, bola taký rúžový púčik s hlbavými zasnenými očkami, ktoré sa stále dívali do diaľky a keď sa prisadla k nej, pohľadila ju, čo tiež bola ako balzam na dušu, tak a prihovorila sa jej, odkiaľ pochádza, nech jej povie niečo o sebe, tak ona povedala, že pochádza z Michaloviec, jej otec je tam krajčír a má najlepšiu mamu na svete. A to bolo veľmi citovo zasiahnuté aj vnútro Manci Švalbovej. A slovka, ktoré vyriekli medzi sebou, ich natoľko spojili a natoľko ich upevnili ten ich vzťah, že bol nádherný až v podstate do samého konca Šáriky Moškovičovej. No a Manca chodila za ňou každý večer, nosila jej nejakú stravu, ktorú vždy musela potutelne ukradnúť kdesi a snažila sa jej nejak spríjemniť to ležanie v revíri, pretože mala tuberkulózu. No a už sa čakalo teda, kedy Šárika zomrie. No a keď prišla Manca za ňou, tak povedala ešte malá Šárika, že ešte si sadni ku mne, ja som ti ešte všetko o sebe nepovedala. No a to už boli naozaj také situácie aj na slzy v očiach. A keďže sa jej stav stále zhoršoval, Manca nenašla v sebe toľko duševnej odvahy, aby išla v tých posledných chvíľach za ňou, čo si vytýkala do konca života, že nebola pritom, pretože nebola schopná túto situáciu stráviť. Vy tak veľmi pekne píšete práve o tomto príbehu, že celý čas tá Šárika a práve to, že Manca ju tak trpezlivo počúvala, ako keby žila mimo toho tábora, áno, v tom mentálnom svete. Áno, a Manca sa svet. Bála toho, áno. Že keď už vedela, že sú to jej posledné hodiny, že jej vlastne zoberie ten mentálny svet, lebo by na jej správaní pochopila, že už sa proste domov nikdy nevráti. Áno, a toto jej nechcela vziať, preto za ňou vlastne nešla. Áno. A v týchto momentoch som si ja uvedomila, keď mi o tom Manca znova rozprávala tento príbeh, že to bola veľmi citlivá, veľmi duševne citlivá a duchovne založená žena, ktorá naozaj žila životy tých druhých. Ja si spomínam napríklad aj na príbeh Lie, ktorá sa rozhodla protestovať voči tomu táboru tak, že prestala jesť. A SS-áci ju doviezli na revír s tým, že proste ju majú zachrániť, lebo je mladá, práceschopná a proste o nich vypracovala. A Lia sa veľmi hnevala na tie lekárky a ošetrovateľky, že ju nútili jesť. A už keď ju teda nejakým spôsobom presvedčili a snažil sa, a ten jej stav sa začal dokonca zlepšovať, tak ju lekár vybral na selekciu do plynovej komory. A Lia sa vtedy veľmi hnevala, že teda vy ste ma nenechali zomrieť spôsobom, ktorý som si zvolila ja, teraz ma zabijú v plynovej komore. A vtedy Manca teda... Ale tam Manca zasiahla a to bol ďalší príbeh, ktorý veľmi ťažko znášala do konca života. Pretože do kávy, ktorá síce s kávou nemala nič spoločné, jej namiešala
prášok, uspávací. Spávací prášok. A keď si prišli pre Liu, aby ju odviezli do plynovej komory, tak ju v podstate už brali v bezvedomí. A týmto Manca vlastne jej pomohla v úvodzovkách, to sa ťažko o tom hovorí, aj po toľkých rokoch, pomohla jej tou milosrdnou smrťou ešte. Áno, lebo tá smrť v plynovej komore bola pred plynovou komorou. Veľmi bolestivá, veľmi dlhá. A ako hovorila vôbec sama od seba o tých lekároch, ktorých stretla, či už teda Jozef Mengele, alebo doktor Bodman, prípadne ten silný antisemita Klein, ktorý naozaj začal už v čase, keď tie selekcie neboli také časté, tak on s nimi začal opäť veľmi pravidelne a veľmi kruto? Toto boli samostatné kapitoly našich rozhovorov. A v tejto súvislosti musím povedať, že to neboli rozhovory, ktoré by sa diali takto v takom priateľskom ovzduši. Tam som pochopila, že pre Mancu je veľmi tristné a veľmi ťažké hovoriť o tomto. Samozrejme, že tých lekárov pospomínala všetkých, s ktorými prišla do kontaktu. A boli to lekári, o ktorých sa nevyjadrila jedným slovom pekne. A mala na nich veľmi, veľmi kritické názory a priznám sa, že jej slovník niekedy bol dosť taký tvrdý, ale vedela, prečo to tak hovorí. Samozrejme, že definovala tých lekárov, že lekári to sú naše také mylné predstavy, že sa dajú do bieleho plášťa a liečia ľudí. Boli to administrátori, ktorí len vyplňali tabulky a vymýšľali si falošné diagnózy. A tí, ktorí robili výskumy na tých Židoch, tak to boli v podstate pseudovedecké výskumy, ktoré viedli vlastne len k jednému jedinému masovému vraždeniu. Na to sa veľmi hnevala. Na to sa veľmi hnevala, pretože jej to nedovolovalo, aby toto akceptovala nejakým spôsobom. Samostatnou otázkou, keď sme hovorili o lekároch, boli fenolové injekcie. Mhm. Ktoré je zbytočné hovoriť teraz mená lekárov. Ja som ich v tej knižke všetkých tak podrobnejšie rozpísala. Sa začali používať fenolové injekcie, ktoré najskôr sa dávali vnútrožilovo a potom sa prišlo na to, že vlastne tých Židov možno zabíjať pichnutím injekcie priamo do srdca. A toto bola tiež scéna, ktorú Manca zažila poprvýkrát vo svojom živote, keď videla zabíjanie človeka pichnutím injekcie do srdca. To boli pre ňu stavy, s ktorými sa nevedela sa vyrovnať. A samotný Mengele, pochopiteľne, a samotné výskumy na dvojčatách a na sterilizácii žien, aj ktoré prichádzali do lágra, do Auschwitzu a prišli ako tehotné v počiatočných štádiách tehotenstva, bolo treba toto štádium ukončiť v podstate, pretože porodiť dieťa v Auschwitzu, to sa rovnalo okamžitej smrti. Ja som zažila vo svojich rozhovoroch jednu pani, ktorá porodila dieťa v Auschwitzu a ako sa ho musela vzdať a ako ho v podstate musela ona sama zabiť. To sa ťažko hovorí. No a Manca Švalbová asistovala pri týchto prerušeniach tehotenstva a brala to veľmi, veľmi s ťažkým srdcom. Nevedela sa s tým vyrovnať. Áno, ona tam píše, že rozumela racionálne tomu, že zachráni život, alebo dá šancu tej žene prežiť, ale že vlastne ale za akú cenu. No a tieto rozhovory deti v lágri, to sme viedli dlhé, dlhé rozhovory o tom, pretože a že neskôr som aj pochopila, že vlastne prečo sa Manca nevydala a prečo nemala svoje vlastné deti. Pretože zažila to utrpenie strašné a nevedela sa ešte dlhé roky cez to preniesť. Ale paradoxne bola schopná, ochotná a dala do toho všetko, aby zachraňovala tie deti, ku ktorým sa dostala ako lekárka. Ano, to hovorila, že všetky sú tak trocha moje. Áno, všetky sú moje. A ona vlastne prežila pochod smrti, na ktorých teda vyhnali, myslím, 18. januára ju konkrétne. A dočkala sa oslobodenia niekedy začiatkom mája v nemeckom koncentračnom tábore. Po vojne veľmi teda chcela samozrejme doštudovať a chcela byť lekárkou, ale vôbec to nebolo také jednoduché, ako by sa zdalo. Ja ešte pár slov k tomu pochodu smrti. Ona v Auschwitzu v tom čase už zúril tyfus. A tí, ktorí boli schopní
sa postaviť na nohy, tak boli nútení absolvovať tento pochod smrti. Znova zdôrazňujem, že manca bola veľmi drobná. Veľmi drobná. My keď sme proti sebe stáli, sme sa dívali vizaví do očí na jednej úrovni a to mi bolo veľmi sympatické, pretože v tých očiach som si prečítala všetko. Na pochode smrti ona aj napriek tomu, že bola taká drobná a v podstate aj vyslabnutá, nosila niektoré ženy na svojich ramenách, ich posúvala po metroch ďalej, vracala sa k ďalším, aby ich premiestnila o tých pár metrov ďalej, pretože kto zastal, tak toho zastrelili. Dostala sa do Ravensbrücku, z Ravensbrücku sa dostala do tábora Neustadt-Glewe, ktorý bol oslobodený 2. mája 1945. Ale ešte ako lekárka v tom revíri sa zoznámila s ďalšou svojou pacientkou, polskou židovkou, ktorú videla len raz, ale boli si veľmi blízke. A si predstav teraz tú paradoxnú situáciu, že tá polská židovka chorá tiež ju zachránila pred tou plynovou komorou. Keď boli v Neustadt-Glewe, tak autá nemecké prechádzali cez cestu rýchlo. A na jednom z tých aut sedela táto mladá polská židovka a keď zbadala mancu, pochodujúcu, tak skrikla z toho auta manca. A vyskočila z toho auta a utekali tieto dve ženy oproti sebe, aby sa chytili, aby sa objali. A tá strašná scéna, ako vyskočila ona z toho auta a utekala k mance, tak ju prešlo auto. A zabilo ju. Manca sa nad ňou sklonila ešte a už teda, keď zbadala, že jej tečie krv, tak už pochopila, že je to dievča mŕtve. To už bolo po oslobodení. K tomu štúdiu na vysokej škole ona pochopila, že nepriateľská atmosféra na Bratislavskej univerzite jej dva razy nebude vyhovovať. Rozhodla sa, že školu skončí v Prahe. Aj sa tak stalo, hoci tiež spomínala, že situácia na Pražskej univerzite tiež nebola dva razy optimistická. Ona chcela pracovať ako pediatrička. Ano. A povedali jej dokonca v tom 47., že pediatrov máme dosť, nepotrebujeme. A ona aj tu prejavila presne tú svoju húževnatosť a akcieschopnosť. Povedala, dobre, tak ja budem pracovať zadarmo. Tak. Ono ešte bolo strašné to, že vlastne jej to povedali jej vlastní kolegovia, s ktorými chodila do školy a v ktorých v podstate jej dávali veľmi najavo a dali jej to vycítiť, že vlastne ty si židovka a my teraz so židmi nechceme mať nič spoločné. Pravda je to, že prijala ponuku externistky, aby rok robila zadarmo v nemocnici a aby sa vlastne aj takto pripravovala na svoje povolanie. Potom sa jej podarilo dostať po ťažkých peripetiách, získala miesto detskej lekárky v detskej nemocnici. Čo bolo pre ňu vrchol všetkého. Áno, chápem. Ty už si spomínala, že vlastne od ranej mladosti bola ľavicovo orientovaná. Toto je v podstate zostalo aj vďaka tomu, že teda aj Auschwitz bol oslobodený Červenou armádou, aj proste vnímala to, že by mohol prísť ako keby nový poriadok, kde naozaj ľudia už nebudú prenasledovaní, či už pre svoju rasu, alebo čokoľvek iné. Na začiatku verila tomu, že to teda bude lepšie, ale potom veľmi kriticky vždy vystupovala na tých schôdzach, kde niekto si chodil len odsedieť a nikdy nič nepovedala, tak ona práve na tých schôdzach hovorila ten svoj názor. A veľmi sa mi páčilo, ako si opísala, aká bola tá situácia s ňou po auguste 1968, keď sa jej previerková komisia teda opýtala, ako vnímala tú okupáciu. A ona povedala, bola som šokovaná. Presne tak, ale žiada sa mi dodať, že v tom období mnohí tí, ktorí mali ideály a ktorí videli vlastne, že v komunistickej strane videli naplnenie tých svojich ideálov, Taká bola doba. A mnohí teda chodili na tie schôdze, ale aj boli takí, ktorí si to tam prišli odsedieť a zaplatili členské známky a vedeli, že to pre svoju kariéru budú môcť využiť, že boli členmi komunistickej strany. Manca rozhodne nepatrila medzi tých, a to zdôrazňujem, rozhodne nepatrila medzi tých, ktorí by si svoj kádrový profil potrebovali riešiť členstvom v komunistickej strane. Veľmi sledovala procesy
Veľmi na ňu zapôsobil proces so slovenskými buržoáznymi nacionalistami, ktorým sa veľmi kriticky vyjadrovala a v tomto období práve pochopila, že jej cesta vedie ku krídlu komunistickej strany, ktoré reprezentoval Alexander Dubček. S týmto sa nejako netajila. No a keďže prišli potom tie smutne známe previerky, ktoré mali rozhodnúť o všetkom, tak tá otázka, ktorú si aj ty povedala, že ako vnímate vstup vojsk Varšavskej zmluvy, ona jednoznačne rezolutne odpovedala, bola som šokovaná. A ja ju vidím pred sebou, ako mi to rozpráva. A v tú sekundu si zapálila ďalšiu z X cigariet, ktoré vyfajčila, lebo bola tuhá fajčiarka. A tak sa tam ešte rozrečnila o tom, že ako vnímala ona vstup sovietských vojsk. A už jeden súdruh ju tam povedal, že jasné, že ty si čakala radšej nemecké vojska ako spojencov. No a tam sa pustila do neho a povedala mu svoj vlastný názor na tú vec a okamžite pochopila, že rozhodli o jej ďalšom živote. Mala 56 rokov, žena, ktorá bola v najlepších rokoch. Množstvo skúseností lekárskych. A musela ukončiť svoju lekárskú dráhu, pretože jej dali na výber, buď odíde sama dobrovoľne, alebo odíde so stratou dôvery. No a kto už stratil dôveru komunistickej strany v tomto období, tak to bol začiatok konca. No ona si to veľmi racionálne všetko zhodnotila a usúdila, že bude lepšie, keď sa vzdá svojej roboty a odíde do dôchodku, do predčasného dôchodku, čo nesmierne ľutovala. Nesmierne ľutovala. Katka, posledná otázka. Ona bola naozaj jedna z tých relatívne málo ľudí, ktorí veľmi otvorene rozprávali o tom, čo teda prežili. Aj ešte pred koncentračným táborom, aj v koncentráku samozrejme. Chodila po besedách, chodila na školy, rozprávala sa s mladými. Čo bolo pre ňu takým tým hnacím motorom, respektíve čo chcela týmito besedami zachovať? Ja som mala obrovské šťastie, že som na tieto besedy chodila s ňou. Ja som bola ako taký prívesok pre ňu, že som to využila a najvyššie som mala naozaj k nej veľmi silný citový vzťah. Veľmi silný citový vzťah a vedela som prečo. Vedela som prečo. Ale sú aj veci, ktoré nikdy v živote nezverejním, ktoré sú pre mňa v tomto vzťahu tak intenzívne a tak intimné, že tie niektoré súvislosti nezverejním. Chodili sme spolu po mnohých školách. A tešila sa na každú besedu so žiakmi. A musím povedať, že to boli naozaj veľmi otvorené stretnutia s mladými ľuďmi. Ona im veľmi otvorene hovorila o všetkom, čo prežívala. Ale zároveň ako keby aj už uvádzala nejaké posolstvo voči týmto mladým, ktorým odkazovala, čo majú robiť, aby sa nezopakovalo nikdy to, čo sa raz stalo. Ja som pred ňou aj v tejto súvislosti odcitovala slova, ktoré v podstate som sa aj duševne vyzliekla nimi, pretože žena, ktorú si mimoriadne vážim, ďalšia žena, ktorú si mimoriadne vážim, ktorá hovorila, že musíme hovoriť o tomto, aby sa neopakovalo to, čo sa už raz stalo. No a Manca im veľmi trpezlivo rozprávala svoje zážitky. Ja som to doplňala tými historickými súvislostiami a tými udalostiami, ktoré mnohí nevedeli a sú dodnes takí, ktorí vôbec nepoznajú súvislosti, čo všetko sa dialo. No a bola som vnútorne veľmi spokojná spolu s ňou, že tie deti, tí študenti ju veľmi počúvali a som presvedčená o tom, že každé slovo, ktoré vyriekla, tak padlo na úrodnú pôdu. A v podstate im ako odkaz hovorila, vy si zapamätajte, čo som vám teraz povedala. A zapamätajte si aj to, prečo sa tak stalo. A kde žili vaši predkovia. A čo robili vaši predkovia. Pretože Slovensko bolo prvým štátom, ktorý nechal deportovať svojich Židov do lágrov. Slovensko bolo prvým štátom, ktoré platilo za deportácie tých 500 ríšských mariek. Slovensko bolo prvým štátom, ktoré organizovalo deportácie vlastnými mocensko-represívnymi štruktúrami, a to boli Hlinkové gardy. A Slovensko, čo bolo naozaj podstatné, ono to tým žiakom trpezlivo vysvetľovala, Slovensko nebolo okupované Nemeckou ríšou, keď sa diali deportácie slovenských Židov do Poľska.
Áno, v tej prvej vojne. Toto boli aj pre tých žiakov, to boli vlastne také veľmi silné slova a som nesmierne rada, že v tom období študenti mali veľký záujem o túto tému. Katka, ďakujem ti veľmi pekne, že si nám o tejto vzácnej osobe, vzácnom človeku, ona tak veľmi pekne aj v tých knihách píše o človeku, človek Eva, človek Schumbera. A ona je presne ten človek. Takže o tejto pani doktorke prišla porozprávať, aby sme teda jej príbeh poznali, lebo je to naozaj jeden z dôležitých príbehov, ktorý hovorí nielen ten jej príbeh, ale desiatky príbehov tých žien, mladých dievčat, detí, ktorým sa snažila nejakým spôsobom pomôcť. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Ak vás zaujímajú hysterické témy, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku. Máme tam stránku joihistorie.sk. Nájdete tam množstvo zaujímavých historických tém a takýchto rozhovorov. Ďakujeme, dovidenia a do počutia.